Ahojte, to vaša Lopesovýva. A jak už ste si z názvu možno všimli, tak dneska to bude unboxing. Konkrétne to bude unboxing týchto dvoch balíčkov. Tohto veľkého a tohto menšieho. Takže ideme na to. Takže prvý budem otvárať ten menší. Ideme na to a dúfam, že nič neprestrihnem. Alebo viete čo? Ja to radšej otvorím takto, aj keď to... OK, idem vyťahovať ako mačku vo vreci. Tak, takže... ešte niečo? Bublinková fólia! Ono je to vyslané bublinkovou fóliou! Dobre, takže tuto to máme. Tuto to máme. A teraz to otvorím. Toto bude zase dilemata. Najprv list. Alebo obrázok, alebo jaká... No co je? Takže. Máme tu tento, oh môj bože, tento luxusný obrázok. Ja vám ho radšej asi ukážem. Takže, tento hustý obrázok. Tu máme Kiaru, Ritu, Vivu, Toma a Pinky. Ja si to prečítam. Ja říkal, že ať... Ne, že... Počkaj, čo? Aha, ja říkal, ať nepřeháníš Kiaro. Ten lektvár jeho nemenšní. Čo? Ten lektvar je ho zmenšení. Ten lektvar je ho zmenšení. Ale jsem sexy. Ale chyba tam samo! A to je Vivo. To jsem já. Chyba tam samo, který je tu. Nesnažím vodu. Presně to se na něho hlboko podobá. On nenávidí vodu. Presně tak. A máte s tím nějaký problém? Problém. Takže strašne ďakujem za tento luxusný obrázok. Dám ho na svoju nástenku spolu s ďalšími obrázkami, napríklad aj tento, ktorý som dostala od fanúšikov. Fanúšikov, to je divné slovo. Vývákov, áno tak. A teraz ideme na LPS. Šmátram. Teda LPS a doplnky, jak dobre viem. Šmátram. A... cítim list. Takže najprv by sme ešte mali ten list. Sorry za zdržovanie, ľudia, sorry za zdržovanie. Takže prečítame si list. Och, môj bože, toto bude hrozné. Myslím, to ukazovanie nie je ten list, lebo sa mi zle drží kamera. Lepese Vivo! Budem sa to snažiť čítať po česky. Ahoj, dík za ty lepese, doufám, že sa ti budú lepese líbiť. Inak máš super videjka a klan si chci moc dalších dílů. To je vše. Papa. Je, to je. Halo, papa, ďakujem. A som rada, že sa ti páčil lepese. A klan pracuje sa na treťom dieli. Ej! Dobre. Teraz vás konečne nebudem zdržovať. A ideme na to. Okay. Šmátram. A máme tu takúto sukničku! Takže tu máme takú sukni. Strašne ďakujem. Zháňam veľmi sukne a obojky. Takže moc ďakujem za túto sukňu. Šmátram ďalej. A máme tu... túto malú drevenú rybku! Túto malú drevenú rybičku! Ďakujem strašne aj za ňu, je úplne krásna, taká milá zlatá. A potom šmátram ďalej. Máme tu toto lízatko! A myslím, že toto lízatko dlho neprežije, pretože samo ho zežere. On je lízatko holík. Takže ďakujem aj za toto. A teraz myslím, že rád na lepsák ešte niečo nenájdem. Ale našla som. Ešte tu máme túto malú tortičku. Ach, môj bože, to je zlaté. Ja by si to vedel zase. Á, už sa to zase osobne. Túto malú tortičku na tácke, to je úplne husté. A ideme na LPS. Prvý je tento úžasný Mickey! Tento úžasný, nádherný Miguel.
Já zomieram. Myslíte sa na to? To je učinená krása. Myslíte sa na ňu. V top stave. Top farby. A proste ju milujem. A bude sa volať, ja neviem. Ešte vymyslím meno. A potom tu máme už jedné doplnky posledného LPS. A to je táto doga. Takže moc. Ďakujem za túto dogu. Moc ďakujem za túto krásnu dogu. Ďakujem. Asi prehnané, ale ďakujem. Takže toto sú všetky veci, ktoré som dostala. Teda vymenila dogu. Tohto úžasného bígla. Sukňu. Koláčik. Lízatko. A riebko! Takže strašne ďakujem za tento list, teda balíček, teda dopis. Snaď sa ti moje LPS páčili, lebo mne sa tvoje páčia strašne. A tvoj kanál bude zobrazený dole v popise. Takže ďakujem! Jí!